Dobrý deň, zdravím vás pri televízii BBC, ktorá si pre vás pripravila spravodajstvo o počasie a reportáž o človeku, ktorý podpaloval les z dôvodu toho, že ho opustila žena. Plus prišiel k nám pán Krauka, ktorý pracuje pre farmaceutickú spoločnosť. Tak tu všetko máte. Dobrý deň, vítam vás televízia BBCC a sme dostali správu od spoluobčana, že tu nejaký svetovaný mladík podpaluje, takže sme išli na miesto činu, aby sme sa o tom na vlastné oči presvedčili. Takže ideme. Dobrý deň, je tu niekto? Nie. Jak sa voláte? Pán Bielý. A prečo podpalujete les? Ja? Tebe šibe? Si svetovaný, čo? Si svetovaný. Nej som svetovaný, to by som na sebe videl. Debil. Mňa nikdy nechytíš. Pán Krauka, nech sa páči. Dobrý deň, vítame medzi nami pána Krauku, Čau. ktorý pracuje pre našu farmaceutickú spoločnosť. Pán Krauka, aké máte zásluhy pre našu farmaceutickú spoločnosť? Veľmi veľké. Je pravda, že na vás robili niekedy aj pokusy? Už sa nepamätám. A boli ste niekedy v skutočnosti aj človekom? Čo do toho, ty uchylak? Tak ja musím ísť na vecko. Je to Lúčim sa s uchylák. vami. Takže mohli ste vidieť pánu Krauku a teraz si ukážeme reportáž o počasí. Takže tu ho máte. Dobrý deň. Vítajte pri počasí. Na západe Slovenska budú prehánky, teploty od 22 do 25 stupňov Celzia. Na strede Slovenska bude slnečná, mierna oblačnosť, teploty od 20 do 25 stupňov Celzia. Na východe budú búrky, mierna oblačnosť, teploty od 25 do 28 stupňov Celzia. Zajtra k nám príde studený front, ktorý budú ovplyvňovať zrážky. Počasie sa končí. To je všetko. Dovidenia.